3, 2, 1. Velká výzva pre porotu. Teď se nelekněte. Jak nelekněte? Ježišmarja. A vystoupenie. Ahoj. Toto chcem. Z ktorého sa vám zatočí hlava. Ale súťažiaci s talentom. Bomba, ste skvělí, nejlepší. Postupujú ďalej. No řekni áno, ať už môže si im oddechnúť. A najlepší z najlepších priamo do finále. Česko-Slovensko má talent. V sobotu o 20:35 na Jojke.